Je to ďalší z série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole písmena 1 a idem dokazovať, že som legenda. Level číslo 1. Môžem si dovoliť maximálne 3 chyby. Mama a otec. Mama. Mama. I táto. I táto. Mama, táto. Mama a otec. Mama a otec sú tam. Mama. Tá. Táto. Tam. Tak. Táto. Áno, otec. Mama a otec. Mama. Mama. Tá, táto. Tá. Táto. Mama, tá, táto, tam. Mama. A otec. Sú tam. Otec a mama. Táto i mama. Tak, mama tam. Áno, mama je tam. Áno, mama a otec sú tam. Tak, mama i táto tam. Táto tá mama. Otec a mama. Je otec tam? Táto, tam. Tak, mama i táto tam. Áno, mama a otec sú tam. Otec a mama. Táto. Táto. Tá mama. Tá. Mama. Mama i táto tam. Mama a otec sú tam. Áno, otec je tam. Tak. Táto. Tam. Perfektne.